Drahí dámy a páni, moje meno je David Groľ, pracujem pre Európsky úniu tu vo Veľkej Británii, čiže v Bradforde. Pred niekoľkými dňami odišla správa po Veľkej Británii, že vraj sociálny úrad odoberá od slovenských a českých Rómov deti. Dnes, keď sme začali pracovať, tak sme začali vyšetrovať situáciu a nám to bolo potvrdené, asi pred hodinkou, že to nie je pravda. Áno, sociálny úrad práce odoberá od rodín detí, ktoré deti nechodia do školy, o ktoré sa deti, čiže rodičia nestarajú. Ale inak to, čo sa hovorilo, že vraj sociálny úrad odoberá deti bezdôvodne, to nie je pravda. Ak sa chcete dozvedieť niečo viac o tom, tak zajtra sme svolali emergency meeting tu v Bradforde. Adresa na ten meeting je Tonsbury Center, Leeds Old Road, Bradford, BD3 8JX. Telefónne číslo na mňa je 078 273 455 75. Ak sa chcete dozvedieť niečo viac, tak sa mi ozvite. Podotýkam a apelujem na všetky rodiny, nech neodchádzajú z Veľkej Británii, lebo nič nie je pravda. Všetko bola lož. Všetko prekrútili médiá, čiže televízia Joj a takisto BBC. Poprosím všetkých ľudí, ktorí sa chystajú na Slovensku, aby sa predtým prišli poradiť s nami tu na Tonsbury Center, Leeds Old Road, Bradford, BD3 8JX. Takisto zajtra ešte raz je meeting o 5. hodine tu na Tonsbury Center. Ak sa chcete od tohto meetingu súčasniť, tak nám dajte vedieť. A moje telefónne číslo je 078 273 455 75. Ďakujem.